Našou dnešnou témou bude diskusia nad knihou významného francúzskeho filozofa Jacquesa Derridu Strašidla Marxa, či Marxové strašidla, ktorého prekladateľom je docent doktor Martin Kanovský, riaditeľ Ústavu sociálnej antropológie Fakulty sociálnych a ekonomických vied Univerzity Komenského v Bratislave. Je zaujímavé, že tento preklad sa dostáva na slovenský trh práve v období, keď Marx po tých 20. rokoch mlčania a taktického obchádzania problematiky Marxa, marxizmu, alternatívku kapitalizmu, prichádza teraz, keď sa to začína lámať aj v tom slovenskom, respektíve československom verejnom priestore. Ja len spomeniem, že Ústav politických vied Slovenskej akadémie vied, ktorý zastupujem, zorganizoval v roku 2010 prvú konferenciu o Marxovi s názvom Marx a spoločenské zmeny po roku 1989. Vyšla monografia s takýmto titulom. Luboš Bláha napísal tú známu prácu späť Marxovi, aj keď ten obsah úplne neodráža ten titul tej knižky. No a teraz prichádza Jacques Derrida. Takže rozdelíme si tento náš večer opäť na také klasické dve časti, že dáme doktorovi Kanovskému slovo, vyžiadal si nejakých 10 minút a potom by sme otvorili priestor pre vaše otázky, pripomienky, poznámky a tak ďalej. Takže nech sa páči. Ďakujem, tak v prvom rade ďakujem za pozvanie. Tak ja som, človek by sa mohol začudovať, že teda prečo antropológ, ja zaoberám sociálnu antropológiu už dlho, prečo práve antropolog sa púšťa do takýchto počinov, ako je prekladanie Derridu. Ja som vyštudoval vlastne filozofiu a kedysi som sa zaoberal jeho dielom. A potom to už zostalo pre mňa už takým skôr koníčkom a inšpiráciou. A na prehováranie vydavateľa som sa teda nahovoriť na to a teda samozrejme neľutujem to. Ja teraz nebudem hovoriť nejakú prednášku ani o Derridovi, ani o Marxovi, že tu budem rozprávať nejaký životopis, alebo čo napísal, alebo takéto záležitosti, každý si to už dnes môže nájsť hocikde na internete, na Wikipédii, to ja nebudem tu nejako opakovať. Ale skôr začnem tým, že teda táto kniha Strašidla Marxa, Derrida napísal v 93. roku. A to považuje sa za také niečo, také kniha nejakej politickej filozofie. No a čím je to také vlastne, o Marxu vychádzajú obrovské množstva kníh stále, čím je tá kniha vlastne zvláštna? Prečo práve Derrida by mal k Marxovi niečo povedať, čo stojí za to čítať? No ja si myslím, a teda chcel by som vás presvedčiť o tom, že predsa len Derrida je niečím teda výnimočný, pretože Derrida vo všetkých knihách, ktoré napísal o ktoromkoľvek filozofovi, alebo nielen filozofom, on písal aj o umelcoch, alebo iných mysliteľov, ako sú filozofom, o Freudovi, tak Derrida sa sústreďuje na také pomerne zvláštne veci v tých textoch, tých filozofov alebo mysliteľov, lepšie povedané. Derrida sa snaží ukázať, že v týchto textoch sú nejaké miesta, ktoré sú niečím úplne výnimočné a nedajú sa zaradiť do nejakého, priamo do nejakého kontextu nejakých ani dejín filozofie, ani dejín myslenia. Čiže Derrida si kladie v tejto otázke takú základnú otázku, že čo je teda veľmi zaujímavé v prípade Marxa samotného. Čo je na Marxovi také zvláštne? Čo je na Marxovi také zvláštne, že aj po 150 rokoch, teda nie, že sa číta Marx, čítajú sa mnohí filozofi, číta sa Platón, číta sa Descartes a podobne, ale prečo je Marx stále ešte považovaný, a to nie len prívržencami, ale aj odporcami najmä, za takého nebezpečného? Čo to znamená? Prečo Marxom sa zaklínajú tak prívrženci ako aj odporcovia? Prečo Marx je taký príznak, také strašidlo? Že používa sa to, ako kolega tu spomínal pred slože, teda pred tom uvedení, že bolo tu také mlčanie, ale nikdy nebolo také mlčanie, aby sa obvinenie niekoho z marxizmu nedalo považovať dokonca aj u nás za nadávku. Nikto nikoho neobviní, že je platonik. Alebo kartezián, leda medzi veľmi úzkými filozofickými kruhmi, ale teraz istý čas sa používalo, aha, to je marxistické a tým sa to ako vybavilo. Prečo práve Marx? Nikto nepovie, že to je kartezianské. A teraz, no dobre. No, tak. A ten Marx tam funguje ako nejaké nebezpečenstvo. Skrátka, stále sú ľudia, ktorí zdôrazňujú aj filozofii, ale nie len to v širšom politickom diskurze. Marx je mŕtvý, to učenie zaniklo, socializmus je mŕtvý, komunizmus je mŕtvý, všetko je mŕtvý, ale stále sa o tom hovorí. Nikto nerozpráva, že čo ja viem,
fenomenológia je mŕtva. Hoci je takmer, ale nikto to ako vo verejnom diskurze s takou naliehavosťou nezdôrazňuje. Zaujímavé, teda Derrida ukazuje, že tak Marxovo dielo, ako aj potom jeho vplyv, je nejaký druh takého dedičstva, ktoré zvláštnym spôsobom tu zostáva. Ako, a dokonca aj tí najzaritejšie odporcovia stále sú v tom, stále to nejako sa zakrňajú tým, pozor na to, je to síce mŕtve, história to odsúdila, zaniklo to, netreba sa toho báť, ale, že tam je ale a potom poukaz na nejaké nebezpečenstvo, že predsa len, akoby nejaký prízrak tam je, ktorý by sa mohol vrátiť. S tým, že akože dokonca aj v politickom diskurze sa to používa. Aha, to sú akože marxistické nápady. To Brusel, to je socializmus, to je také, to je onaké. Zatka, nejaký iný filozof nefunguje takýmto spôsobom v diskurze. Dokonca ani len ten Freud nie. Ako teraz už sa tak ako Freud a sexualita, teraz všetci sa cítime byť taký oslobodení a už to ako nejaký druh škandálu a nebezpečenstva nevyvoláva. Kto už by taký škandál s Freudom mohol vyvolať? A obviniť niekoho z nejakého freudizmu alebo podobne, to čo? Ale Marx to je niečo iné. To dedičstvo Marxa je úplne niečo odlišné. A opakujem, nielen teda zástancovia, ale aj odporcovia. Že Marx nie je len nejaká poznámka v dejinách filozofie. A teraz Derrida sa snaží ukázať, v čom to je. Čo je v Marxovi také, že vyvoláva práve tento druh záujmu. Napríklad teda, keď analyzuje Derrida teda komunistický manifest, tak Marx tam píše, to každý pozná tú slávnu vetu, Európou odchádza strašidlo komunizmu. Že Marx tam nenapísal, že Európou obchádza komunizmus. Európou obchádza strašidlo komunizmu. A že teda ako čo to strašidlo, proti nemu sa sprisahali teda všetky mocnosti staré Európy, od pápeža až po šlachtu, buržoáziu, všetci. A teraz strašidlo sa teda blíži, obchádza a teraz ako nejakým spôsobom sa dejú nejaké zaklínania. Tak začína, to je samozrejme irónia, ale nie len irónia. Zaujímavé na tom je, že ako v podstate, pokiaľ ide o komunizmus, socializmus a vlastne dokonca aj marxizmus a Marxa, tak to isté by sa zdalo povedať tu. Áno, zaniklo to, iná politická konštelácia je, iná historická, ale stále ešte tvrdia mnohí, že obchádza strašidlo socializmu. A čo sa strašné alebo skvelé bude diať, keby takéto strašidlo opäť sa dostalo, ten prízrak znovu príde. A sú ľudia, ktoré sa zaoberajú tým celý život, že hľadajú, že buď záblesky, že znovu to prichádza a značením, alebo naopak to zaklínajú a exorcizujú a tvrdia pre Boha, zase je to tu. No a to len v prípade Marxa, to nikto nerobí, dokonca ani tí, čo boli vplyvnejší politicky a ideologicky, ako je Stalin a Lenin, nemajú takýto vplyv. A Derrida sa snaží ukázať, že teda v čom to je, čo je v tom diele také, že toto vyvolalo. Aká štruktúra aj dejín filozofie, aj Marxov myslenia v tom, takto pôsobí. A on ukáže teda nie len, že Marxovo dielo samotné a stopa, ktorú zanechal v dejinách ako takých a v dejinách filozofie, a dokonca aj jeho, priamo jeho texty sa zrazu ukazuje, keď sa na to pozrieme, že sú preplnené aj strašidlami. Nie len strašidlo komunizmu obchádza, ale tak povedzme v nemeckej ideológii. Tam teda ukazuje pasáž, kde teda sa vysmieva Marx zo Maxa Stirnera. A tam ako opäť ironicky hovorí, že aké všelijaké strašidlá tam teda ten Stirner, štáslo číslo 1, 2, 3, 4, tam sú vymenované aj očíslované, 1, 2, 3, 4 až po 10. No a ukazuje sa, že aj figúra vlastne strašidla, niečoho, čo je síce mŕtve, ale pôsobí, bola prítomná na Marxovom diele a Marxovo dielo samotné takto pôsobí, ako niečo, čo je za nami, ale zanecháva to nejaké dedičstvo a to dedičstvo je svojím spôsobom na jednej strane mnohokrát a pre mnohých žiadúce a na druhej strane vždy nebezpečné, dokonca aj pre prívržencov. Jako nie je prívrženca marxizmu, ktorý by v súčasnosti to nerozprával tak, áno, niečo prevziať, ale predsa len si treba zaobchádzať opatrne ako v rukavici, ako by to bolo nejaké výbušnina. Teraz akože, áno, my sa hlásime k tomuto, nehlásime k onomu, hovoria prívrženci, odporcovia hovoria, aha, vy ste sa k tomu vôbec prihlásili, takže vy ste už ako jedna banda. A teraz hovorím, nejaký iný myslete toho nevyvoláva. Že aká je štruktúra toho politického diskurzu, že toto vlastne sa deje. Teraz čo v tom Marxovom dedičstve je také, a Marxovom myslení, že takéto niečo je schopné nejaké, Derrida ukazuje, že to je niečo iné, než len filozofia. Nedá sa to vysvetliť len čisto nejakou filozofickou argumentáciou alebo logickou štruktúrou alebo povedieť. Nie tým, že teda Marx odhalil nejaké ekonomické zákony, že je skvelý ekonóm alebo politický ekonóm alebo historik
alebo filozof a podobne sú mnohí politickí ekonómovia iní, možno aj lepší. Je veľa historikov alebo aj veľa filozofov, veľmi významných, ale nikto nemá takýto vplyv vlastne celosociálne. No a teda sa snaží ukázať, aby som teda privedol teda tak takému prvému záveru, že vlastne Marx nejakým spôsobom ukazuje na taký druh dedičstva, ktoré umožňuje niečo ako principiálnu, a teraz principiálnu, to je dôležité, k tomu sa ešte o chvíľu vrátim, principiálnu a stále aj samu seba spochybňujúcu revoltu proti nespravodlivosti. Boli mysliteľia, ktorí boli vášnivejší proti nespravodlivosti, čo je napríklad, povedzme, Rousseau. To keď čítate, tak to je veľmi teda také vášnivé a či už sa to týka výchovy alebo politiky, tak teda ako Rousseau určite aj bolo ako dobre písal a teda ako veľmi teda emocionálne to podchytené. U Marxa to nie je založené na tej emocionalite. U Marxa záleží, ukazuje Derrida, že to je založené na niečom takom ako že principiálna a permanentné spochybňovanie toho, čo by sa malo nazvať ako neférové usporiadanie. Teraz nielen politické, ale aj akékoľvek. Že skrátka neuspokoje, to poskytuje niečo také ako neuspokojenie sa s tým, že sa zaobchádza neférovo. Neférovosť, Marx nepoužíva tento výraz, ale neférovosť, Marx je proti tým, ktorí považujú za neférovosť vpísanú do nejakého osudu sveta a spoločenstva. Že áno, nerovnosť tu bude vždy, treba sa s tým zmieriť. Marx nepopiera, že bude, popiera to, že sa s tým treba zmieriť. Ako vždy tu bude a preto treba robiť permanentné úsilie na odstraňovanie nejakých nespravlivostí a Marx programovo v podstate budoval tú svoje myslenie takým spôsobom, aby sa dalo použiť ako nástroj pre všetkých, nech majú akékoľvek dôvody, ktorí si toto vezmú za, ktorí si toto osvoja. Ako jediný, aspoň podobne radikálny mysliteľ, ktorý hovoril ale niečo celkom opačné, ale s podobnou radikalitou, bol Nietzsche. Ale k tomu sa nechcem teraz vyjadrovať. Ktorý jediný, akože to sú jediní asi dvaja mysliteľa, ktorí jednoducho veľmi dôsledne v podstate spochybňovali úplne všetko a tých spôsoby a postupy sú také, že umožňuje to, tak filozofia môže použiť nástroj proti niečomu, to, proti čomu to sa líšia v tomto, ale že to stále bude nejaký zdroj inšpirácie, že to nebude nejaké len dejiny filozofie. Čiže Marx nebude iba ako, že pozná, nikdy nejaká poznámka z dejiny filozofie. Marx a jeho, to, čo Derrida nazýva dedičstvom, ku ktorému sa treba priznať, aj tie odporcovia sa k tomu priznávajú, už tým, že odporujú práve Marxovi, sa k tomu priznávajú, že Marx a Marxovi dedičstvo podľa Derrida bude stále s nami nejakým spôsobom. Nie tak, že by to človek potreboval čítať toho Marxa. Ako najmä mnohí prívržencia, mnohí odporcovia na to, aby sa s tým vyrovnali a hovorili o tom, nepotrebujú ho čítať. Ako dokonca niekedy to aj na prekážku čítať Marxa, keď má byť niekto jeho prívržencom, alebo dokonca aj odporcom. Ale stále to je, ako každý o tom počul, každý má o tom nejaké názory, hoci akokoľvek povrchné. Vždy to funguje. Keď sa to použije ako nadávka, ty si marxista, tak nie je to také smiešné, ako to, čo som spomínal predtým. Nemôžete povedať, ty si spinozista niekomu, lebo ostatní sa vám vysmejú. Keď spôjete niekomu, že je marxista, aha, na tom niečo bude. Možno to nie je pravda, ale funguje to. No a teraz Derrida tam ako textovo ukazuje a snaží sa ukázať tie paradoxné štruktúry toho Marxovho myslenia, ktoré umožňujú takýmto spôsobom uchopiť dejiny. Niečo také ako, ak je nejaký druh neférovosti a nespravodlivosti, nie je to iba poukázať na ňu, ale poukázať na samotnú štruktúru vôbec toho, že nespravodlivosť ako taká nemôže byť nikdy považovaná za niečo definitívne a dané. A Marx bol mysliteľom práve takéhoto, a nie tak záverov, takéhoto spôsobu uvažovania. Že nielen sa zmieriť s niečím takýmto. Lebo niektorí boli takí, čo sa tiež nezmierili, ale boli tak povedz bojovníkmi proti konkrétnej, teda dejinne a filozoficky, alebo aj inak dané, sociálne dané nespravodlivosti a to považovali, že odstránte toto, a všetko bude v poriadku, potom a nastane tu akýsi druh raja na zemi. Ako a Marx nie, Marx ten ako, proste hovoril, vždy takéto niečo tu bude, vždy tu budú takéto nejaké štruktúry, dokonca aj ten komunistický štát, o ktorom teda toho až tak zas veľa nenapísal, ešte v ňom sú vpísané nie tak nespravodlivosti, ale niečo také, že bude potrebné ako permanentne nejakým spôsobom premýšľať o
takýchto sociálnych javoch. Čiže Marx v tomto zmysle založil niečo také, čo by sa dalo nazvať ako kritická sociálna veda, ktorá sa nemôže nutne uspokojiť s tým, že niečo konštatuje. A Derrida teda tak sa snaží ukázať, že vlastne takým kľúčom k tomu Marxovmu dielu je tak opäť ďalšia slávna veta, a tým skončím. Prvá slávna veta, teda obrov, obchádza strašidlo komunizmu, potom celé všetky tie strašidlá Marxa, Marx ako strašidlo, strašidlá v Marxovi. A druhá slávna veta je, teda, ktorá je kľúčom k Marxovmu mysleniu, podľa Derridu a mnohých iných, to je téza o Feuerbachovi. Teda filozofi stále len svet vykladali, ide o to, že ako ho zmeniť. To je práve v Marxovom myslení takým základom. Že jednoducho, nejaký druh myslenia by sa nemalo uspokojiť len s nejakým konštatovaním. To je už jedno, čo sa stane. Akože nemusí to byť nejaká násilná revolúcia, ale jednoducho, a to je asi jediná vec, ktorú má Marx asi spoločnú, okrem mnohých rozdielov s tým spomínaným Nietzschem, že jednoducho, také myslenie, ktoré nevedie k nejakému činu, môže byť akékoľvek dokonalé, aj tak je v konečnom dôsledku bezcenné. No a toto práve Derrida, pretože toto je to Marxovo dedičstvo. Jednoducho, ak nejaký druh myslenia odhalí nejaké štruktúry, napríklad nespravodlivosti, tak malo by to viesť k nejakému činu a nie len k popisu.